No tu sme. Zdar. Zdar. Dobre, tričko. Dík. Dáme tam aj spáring? Spáring? Keby sú rukavice. Ako? Ak tam budú rukavice? Kámo, teším sa. Ty? Pecko bude. Takže, keďže sme takí dobrí, veľký, silný, tak sme si vybavili vlastne autobus. A bohatý samozrejme. Takže sme niečo spravili pre tento národ. Máme vlastný autobus. Áno. Sme na ceste do gymu. A zase mi to príde, že sme ako v New Yorku. No. Takže... Pozrite sa, aké auto. To iba v New Yorku vidíte. Ty kokos, to je jak zo Scooby-Doo. Takže, keďže budeme profesionálni kulturisti, z toho moc nevyžijeme, tak toto bude náš side job. Vidíte? Fanúšikovia. Budeme chodiť v oranžovom. Dneska tu máme beef s banánom. Ako Beťo Kučka s rýbami, tak tento s banánom. Fanúšikovia, sme tu. Master Chief. Asi mu vadí košela. Na budúce príjeme v zimných bundách, hej. Ale tak pre info. Ako eskimáci. Áno, eskimáci budeme. Eskimáci vo fitku. Prvá prosovná séria. Incline bench. Pôjdeme asi 3. Bude sila. Was it something I did? Still I wonder, cause it isn't too clear. I don't want no trouble, tired of the lies. You found yourself another, heart as cold as ice. I'm trying to recover, do you even realize? Fanúšikovia, takže Q&A. Môžeme ísť na to. Prvá otázka. Bench PR. Jak to povedať? Neviem. No tak ja mám oficiálne 140 kg. Kebyže idem na súťaž, tak tam by som mohol dať 180. Koľko máš? Nebenčoval som ešte PR-ku. Záleží, že ako sa mi bude chcieť. Keď sa mi nechce, tak sa mi nechce. Ale vždy sa mi chce. Aj keď sa mi nechce. Nám sa vždy chce. Takže ako dlho cvičíte? Tak ja cvičím rok a pol. Z toho rok tak poctivo posilný. No, u mňa to bude za chvíľu rok, takže nejak tak. No... Ale myslím tak, že rok normálne do zlyhania, ako chlap, nie ako žena. No, presne. Kokos. Že si tam ešte nechaj, ty kokos, dve opakovania v rezerve. Potom ešte von, Potom budeš takýto malý, ty kár jeden. Na aké cviky by ste mi odporúčili používať pás? Pás? Takže pás... Hlavne budú drepy, hej. No, to je jednoznačne. Ja osobne používam pri všetkom pás, ale vy nemusíte. Ja som majster, vy nie. Ale dobre.
Takže vás by som odporúčil pri gasklubových komplexných cvikoch, ako je bench, drep, mŕtvy ťah. A hlavne, kde zaťažuješ tie platničky a potrebuješ spevniť ten core. No, tak nejak no. Čo tam máme? Môžem sa spýtať, čo sypete? Tak Takže Stanazol, to je 150 mg týždenne. Tren taktiež. To je 200, potom Decumetan Ox. No. PCTčka už po cykloch. Rastový hormón základ a čo tam ešte máme? Napríklad niekedy sypeme aj proteín na zemku. Ešte Anavar. Ale Anavar to nie je každý cyklus dávame. To len tak, keď máme náladu na to. Ty kokos. Fúha, veľa otázok. Tuto asi vynechám, to bude nevhodná. Ale kedy kolab trénovci X, Y a F? Keď začnú cvičiť. Keď začnú cvičiť a makať na sebe. Takže tak životné ciele. Takže o 5 rokov na Miami a na jachte. mať aspoň 130 kg v kate. A zdvihnúť, u mňa to je, že zdvihnúť 400 mŕtvy ťah, 400 drep, 300 bench. U mňa je to benchnúť aspoň tých a byť milionár, ale to je základ. 140 kg benchnúť za tých 5 rokov. Koľko perviny tínus fúkate týždenne? Hodne. Všetok. Všechen. Aj. Ešte niekomu tento týždeň rozbil hubu? Tento týždeň nie, ale chceš byť prvý? Kľudne. Napíš. DM. Vzory, tak jednoznačne Filip Grznár. To je náš daddy. To je ako základ s Pavelom Beranom. John Mariánek. John náš. A potom klasika, že Siba, Samsulek, Trent Twins. No. Ešte Jakub Benžo, samozrejme, to je taký náš. Ale Grznár je základ. A Jaro Parobek, hej. Jaro Parobek, to som zabudol tých. To nesmieme vynechať Jaro Parobek, Pavel Beran a Grznár. To sú triológia nadovšetko. To sú top 3, fakt. No. O koľko sa vám zmenšila cícena po prvom cykli? Oveľa, by si neveril o koľko. To je niečo neuveriteľné. Fakt je ten, že ale nebudem hovoriť, sme tu reštike, ono sa počúva. Máte nejaké... Máte nejaké samice. No tak, samice sú vždy aj vždycky boli. Samice vždy budú a vždy boli. Obidvaja máme v rezerve a máme ich plno. Plno proste. Ak chceš sú nejakú, tak píš nám proste, dohodneme sa za cenu nejakú dobrú. A ako za cenu, však prídu zadne sami k nám, my sme takí dobrí. Ale keď chcú samicu, nech píšu. Ja jedu. Zohnáme. A vás nebudú chcieť iba nás, takže... Tipy na zlepšenie drepu. Hlboké drepy. To je zlepšenie proste drepu, čo na tom nechápeš. Neviem. Názor na ľudí, čo pijú a fajčia. Je to odporné. Je to odporné a... Je to spodina. Jak to vysvetlí, aby som nebol vulgárny. Aby sme neurazili niekoho. Ale proste... Každopádne je to každého vec, ale keď piješ, fajčíš, si proste podprímeš, čo je spolu. Ale keď nemusíš, tak nefajčenie nepí. PR drep. Frajery na to není. Môj drep PR je 250 kg oficiálne. Tvoj? 100. A ty by si dal aj 140. To bol taký nepodarený, nebojte sa, to ide lepšie. Ste romantici? Romantici. Jednoznačne. Vždy. Kámo. Bez romantiky to nejde, kámo. Možno ide. Možno. Tak, vaše záľuby okrem gymu. Jak to povedať? Dáme tomu, že zápasenie. No to je základ. To sa dá berať trošku aj do gymu. Proste, zápasenie, street fight a privát. No. Kámo, to by bolo všetko zatiaľ. Máme všetko? Máme všetko, ale ešte by som sa vrátil.
Počkajte. Ide nám chválka. Dobre. Dobre. To je všetko. Čau. Fanúšikovia, anabolické duo čaká na zastávke v New Yorku. Autobus nám ide o hodinu. Skoro mi padol mobil. To robím pre vás, možno si zlámem krk, ale nerieš. Fanúšikovia, máme tu hodiny atletiky. Trénovci vám ukážu, jak sa robí správne atletika. Sústredíme sa na atletiku. To čo bolo? Je to čistá fantázia. Na piči, jak som še spatil, ty kokso. Wow. Takže máme tu hodiny umývania dneska, ďalšia hodina. Pozerajte, máme tu vreckovku anabolickú. Oh yeah. A takto umyjeme. Proste Áno, áno, hlavičku, áno, áno. áno. Paráda. Áno, parádina. Wow. Wow. Oh yeah. Takto umyjeme. Tak to umyjeme. Áno, áno. Áno. Bomba pecka platí. Bomba pecka. Dobrou noc.